Čaute moji fanúšici, ja som Zirt alias Rado. Teraz môžete moju tvár vidieť, počkajte, ja si ešte trošku zakryjem. Takže, týmto vlogom by som chcel poukázať, by som sa aj chcel poďakovať za 16 odberov. Chcel by som sa aj poďakovať za to, že pozeráte moje videá. A ste si mohli pozrieť part 7 zo Snipera, tak sa nečudujte, že tam nebol zvuk, to bol naschvál. Chcel som len skúšať, že čo bude také práve natáčanie. Tak som skúsil toto natočiť tak jeden diel z toho, že bude tam čisto len zvuk a môj hlas nie. Môžete si vybrať, aby tam bol len zvuk a môj hlas nie. Alebo aby tam bol môj hlas, alebo zvuk nie. Alebo môj hlas, zvuk hej, a ako to nastavím. Teraz som vás troška popietol. Týmto by som chcel ešte poukázať takým debilným let's playerom. Nebude snitkovo. Je to Unza a let's play. Prosím vás. Ak ste moji odberatelia a uvidíte v mojich komentároch, že on tam samé píše samé debiliny, že chod do piči s svojím počítačom, s babkou a také. Tak prosím vás, nerobte si z toho nič. On je vyjebaná nula a ja som tu kráľ. On je kokot, ja som tu king. Ale tak prepáčte, že takto hovorím na seba, že ja som kráľ nula, lebo on prvý začal na mňa nadávať, že ja som kokot. No tak ja som začal aj ja nadávať. Tak sme sa tak rozhádali ako Rytmus Rugby, ale ja som Rytmus a on je Rugby, ktorého dám dole. Prepáčte, ja to bolo nechutné. Lebo on je debilný let's player. On natočil jedno video a z toho si hovno robí. No čo, aj ten jeho bratranec, to je iný trtko, vám poviem, aké sme volali. Ten hlas taký pupušelský. Ahoj, ty si taký pupuš. No vám tak poviem. Unza, takže ak ma pozná Unza, tak ty si ten najväčší kokot, ktorého poznám. A ty si ten najväčší kokot aj svojou materou vyjebanou. Chod do piči. A vidím toto video, lebo ja nechcem, aby si toto video pozeral, ty čurák. Takže prepáčte, to nadávam, ale Unza, to nejde. Takže to asi bude všetko, ešte by som chcel povedať, že Snipera sa budem dohrať budem sa chcieť dohrať čo najskôr. A keď Snipera dohrám, tak začnem s novou sériou. Mám akurát pripravené dve hry. Jeden je Narc a druhá je Half-Life jednotka. Alebo potom by som mohol aj Half-Life 2, no tak píšte, čo by som tak mohol na budúce natočiť, keď dohrám toto. No tak, čo ešte by som chcel povedať. Mám ešte pripravený Crysis. Ale Crysis mám pripravený len na špeciály, že 16 odberateľov a také. Ako ste mohli vidieť na špeciály 12 odberateľov, no tak čo by som povedal, no to je asi všetko. A ja by som vás týmto chcel rozlúčiť a toto bol náš vlog.